Jednu sekundu je v poriadku a o sekundu už nemusí byť. Žijeme v krajine, kde sa stále hovorí len, že sa nedá. Vám čas beží. Tak. Veľa, veľa lásky, žutie. Som v dedinke Horné Saliby a idem vám predstaviť malinkú Améliu. Dobrý deň. Juraj, ahoj. Ahoj. Pozdravujem ťa, Juro. Môžeme si týkať? Môžeme si týkať. Ahoj. Tak poďte, môžeme. Pozrieme sa na dievčatá. Ježišmaria, Bože môj. Kto to prišiel? Bože môj. Ty inkýva všetkým. Povedz ahojte. Pipip. My sme si v zásade povedali, že byť smutný a plakať budeme mať čas. Potom neskôr. Teraz musíme byť teraz tu pre ňu a v každej chvíli. Tak. Malinka má mesiac a rok. Áno. Vám čas nejde. Vám čas beží. Tak. Priam šprintuje. Priam šprintuje. Ona už momentálne stratila prehltací reflex. Čiže neprehltá vôbec. Od minulého roka, od mája, a ju krmíme cez nasogastrickú sondičku. Jednu sekundu je v poriadku a o sekundu už nemusí byť. Stalo sa nám to aj minule, keď sme cvičili, napríklad bola odpojená. A jej pri cvičení, hoci kedy môže zabehnúť slinka a začne sa dusiť. To znamená, to sú sekundy. Sekundy podávania prvej pomoci, proste rýchlo kyslík, odsávanie jednoducho. To je život strachu. V noc, deň, stále, 24 hodín. Veľa, veľa lásky, žutie. A to je to najdôležitejšie pre ňu. Ak cíti, že obidva rodičia sú vlastne veľkou oporou. Cítiš toto dieťa? Cítiš to na ňom, že si... Cítim. Ja sa snažím teda užiť si každú jednu sekundu s ňou. A stále byť s ňou. Dúfali sme teda, že štát preberie nejakú tú zodpovednosť a teda, že nám pomôže v tomto neľahkom boji. Nestalo sa. Zatiaľ. Sme tu vlastne občania, žijeme tu v tomto štáte, odvádzame dane, pracujeme, snažíme sa zveladiť túto krajinu, prezentovať ju aj v zahraničí. A v časoch, keď by mal stáť pri nás v podstate, tak niekde zlyhalo niečo. Keď som počul vyhlásenie pána premiéra o tom, že osobne sa ide venovať tomu a že sa považuje za svoju povinnosť týmto deťom a nejakým spôsobom pomôcť a tento liek zabezpečiť, žiaľ, realita je úplne iná. Ale úplne iná. Ako náhle sa vrátil manžel, vlastne po tom stretnutí bola som rozčarovaná, smutná, nahnevaná. Vlastne úplne bezpredmetné stretnutie. Úplne. Neteší ma to, že sme v takejto patovej situácii, kde žijeme v krajine, v ktorej si platíme zdravotné poistenie, v ktorej odvádzame všetky odvody a kde sa stále hovorí len, že sa nedá. A keď sa pozrieme len vedľa k susedom, tak nielen, že vymyslia systém, ako to umožniť svojim občanom, ale v decembri zmenili legislatívu, ako to umožniť všetkým ostatným občanom Európskej únie. Naša meta je, aby si dokázala usedieť aspoň na pár sekúnd, zdvihnúť hlavičku, aby sme upravili vlastne to prehltanie. A aspoň na tom vozíčku, aby bola sebestačná jednoducho. Ale my potrebujeme 2 milióny. 2 milióny, presne tak. To je stále ako keby veľmi vzdialené číslo. Stále myslím na to, čo keď v podstate to nedosiahneme. A stále rozmýšľame nad alternatívami. Máte alternatívy? Jediné, čo nám ostáva, je osloviť v podstate všetkých ľudí. To, čo sme si vytýčili ako, povedzme, vysnívaný cieľ,
že áno, chceme to dosiahnuť, síce nevieme ako, nevieme prečo, ale musíme ísť do toho, lebo je to naša jediná možnosť. Tá možnosť teraz vyzerá byť reálna. Aj vďaka ľuďom. Ale momentálne sa môžeme spoliehať na ľudí. Len na ľudí s dobrým srdcom. A my budeme radi, ak budeme môcť s vami za to bojovať.